Stala sa taká sranda, bola tu jedna pani, ktorá zistila môjho prízvuku, že som Slovenka. Povedala, že má kamarátov zo Slovenska a všetkých nás pochválila, že sme šikovní a priateľskí ľudia. Tak som na nás hrdá. Máme tu sobotu, sme u Pabla a pomáhame jeho mamke s garážovým výpredajom. Pablo is thinking to buy pasta machine. $5. Taga tu je už hlavná organizátorka a veľmi kreatívna a talentovaná žena Cielito. Jej výrobky nájdete tu. Predávali sme aj súčiastky do auta, umelé nechty, globus, mikrovlnky a všeličo možné. Pozdejšie som v práci používala náš nový prístroj na cestoviny a pripravila som takéto podarené cestoviny ešte s podarenejším menom, že vraj Jiggly. Čaute, tak opäť mám deň voľna a jasné, že čakám na Pabla. Medzi tým sa pripravujem a chcem si narýchlo strihať mielnice. Ak vás zaujíma, ako si ich strihám a prečo si ich strihám, tak určite si pozrite toto video. Dneska sa chceme ísť pozrieť na jedno pouličné podujatie, no a večer si možno pôjdeme zatancovať salsu. Taktiež kamoška, ktorú som stretla pred 4 rokmi, je naspäť v meste, tak dúfam, že sa nám podarí stretnúť aj s ňou. Jasné, že Pablo musel na princeznu čakať, no a medzi tým sa aj rozpršalo, tak sme sa aspoň zahrali s Čuču. A Mr. Čuču ide s nami. Len nevyskoč z okna, lebo som za teba zodpovedná, OK? Takže práve sme dorazili do časti Brán, kde sa odohráva to podujatie, o ktorom som vám hovorila. Akurát čakáme na Pablovho kamaráta, ktorý pôjde s nami. Počasie zatiaľ je dosť bláznivé, predtým pršalo, teraz svieti slnko, tak dúfajme, že už pršať nebude. Manuel a Čuču sa hneď spriatelili. Po ceste som zahliadla super zľavu v tomto obchode. Už dlhšie som si plánovala kúpiť kvalitné slnečné okuliare. No a teraz som si zaobstarala 2 páry za menej ako $200. Lunchtime! Chuchi's gonna have his lunch. Yummy. Can you eat it like that, or do we need to break it for you? He will work his way. Yeah. You need to fight in the life, Chuchu. You want some water? A napriek tomu, že na tejto fotke sa všetci traja usmievame, taktiež sme boli super hladní. Aj preto sme sa rozhodli ísť nájsť nejakú reštiku. Ešte aj tu bola živá muzika, ale rozhodli sme sa vrátiť späť na block party.
bola pohodová a trošku iná, ako som zvyknutá. A samozrejme, že klasika, počasie bolo opäť bláznivé. Tak sme sa vrátili ku mne domov, pospeli sme si, osprchovala som sa, prezliekla. Pablo ešte stále spí, ale za chvíľku idem už po kamošku Serenu a jej priateľa. So Serenou som sa stretla pred 4 rokmi v hosteli. Pomáhali sme si. Máme veľa spoločného, ona má talianske korene, ja som sa učila taliančinu, tak pokúšali sme sa komunikovať aj v taliančine. Taktiež obe sme žili chvíľku v Portugalsku. No a už sa veľmi teším na ňu, pretože som nevidela skoro 3 roky. Ciao, Bella! Oh my God, you smell so good! So beautiful! Hello! Hello. Nice to meet you. It's ocean perfume. Ocean Smells like the breeze. So fresh. So cute. Specially sanitized for us. It requested fireplace and Canada Levin. Truffle fries. Yummy. You and potatoes are best friends. Yes, I love potatoes. Stredko a pokec s týmito dvoma sme si užili. Ak ste si aj využili tento vlog, tak nezabudnite kliknúť na slovíčko odoberaj. Ďakujem za vašu sledovanosť a vidíme sa čoskoro v mojom ďalšom vlogu.